Ja mám 187 cm, chápeš? Zbytočne ma tu presvedčia, však viem, koľko mám centy. Tu je meter, vy kokoty. Táto skriňa, počkaj, tej kokotina, lebo to od zeme musí mierať. No tak to je kokot. Počkaj. Ešte raz. No som bol zhrbený isto. No jasne. Pozri sa. Vidíš to? Kokotí dôkaz. 100 bitov, hlavu za nehumor roka vyhráva. Ty si to cajte. Ten si dal od asi té. Nie, čo som povedal. Že si dal medzeru jak z úzku. Chcem to dať do úst. Máš zlý crack pravdepodobne? Ja mám originálku. Tebe jebe, však tu mám CDčko. CD-romke. Tuž. Ďaká. Brate Jakuba, že daj. Top streamer, top zabávač, vždy pobaví a skvělý člověk s velkým srdcom. Vidíš? Som rád, že môžem pozerať jeho streamy, pretože vždy mi zdvihnú náladu, keď mi je na piču. Fakt si to cením, len bohužiaľ je teraz dvousekundač offline, tak teda dám peniažky tebe. KEKV. Bojem to ďariť korien, si ďurio, irdi. Mene, začína mať zachvaty, tu zlovka sa mi také deje. Potom pol hodinu ma klepe na zemi po streame. Ale nie, že tu začo rozjebem. To asi nedám, počkaj. To bude v pohode. Kamarátka by som... Dobre, zatočila sa mi hlava. Ja by som mal z telesnej... No maj, že jednotky. 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1. Hey, nice recap. Počkaj, musím niečo vybaviť. Som tu. Tak háduš, že si sa len mutol a ujebal si si. Čo kúka frajerka, keď sa to spravil, či čo? Čo? Je hej. Išiel som volať, čo zajebať, ale... POMOŽ MI DO PIČI! STOP LEHU! Čo? Jak ti mám pomôcť, keď som si kryla party, mal 80 dole. Ty si kryla ani a party. Proprdená, inak to môže byť pravda, lebo Rado kamoško, on sere jak Leon. My sme raz hrali Fazmu, počúvajte. My sme hrali Fazmu a tam Fazme ti to zmení Mike, že je citlivejší. Tak on proste chodil po chate, ty kokot vo Fazme a sral jak hovedo. No mňa iba proste bolo počuť, jak púšťa tie petardy z hora, ty kokot. Ja hovorím, ten duch musel utiekať z toho domu. Čo ti jeba, to boli iba, ale to boli také proste výbuchy. To boli brr. To bolo malé ventilátor. Čak, ale to, kde je ten kokot, crnka? Ja to nechápem, čo je toto za kokot. Ja to mám v piči. Čak je kurto piči! Nevidíš ho! Čo tam seka creepy? To je halus. Ja počujem, ja viem prečo to nehrám. Ty, to to bolo čo? To je piči. Dobre. Asi do 5 by to išlo, nie? Sa ťa pýtam. Smrdí! To sa uhol, to ma nefú. Šiša ty do pič. Zmenši si hlavu.